Hyundai Ioniq 6. Auto, ktoré si u mňa na YouTube už našlo 2 videá. V prvom rade to bolo predstavenie auta ako novinky. V druhom rade to bol hodinový test verzie 4x4 v čiernej farbe. Dnes, ako vidíte podľa záberov, je vám jasné, že stojím pri aute, ktoré je iné. Stojím pri úplne inej konfigurácii a z jediného dôvodu. Ioniq 6 je jedno z mála aut, ktoré sú určené na dlhé trasy a dnešnú trasu, ktorú sme si vybrali, o chvíľočku, ešte chvíľka napätia, je ako stvorené. Verzia so zadným náhonom, 18-palcovými kolesami a klasickými spätnými zrkadlami. S čím to budem porovnávať a prečo tak zdôrazňujem? Vedľa mňa už stoja 3 ďalšie Ioniqy, ktoré do testu dodali a boli ochotní prísť ich majitelia, za čo im veľmi pekne ďakujem. A skutočne tu vidieť nadšenie a komunitu, to ako fungujeme. Požiadal som ich, či sú ochotní sa zúčastniť tohto testu a veľmi radi na to prikývli. Takže jedno auto je importérske, 3 autá sú súkromné. No a čo ideme porovnávať? Máme tu takmer všetky kombinácie Ioniqu 6 s veľkou 77 kWh batériou. Kým toto je zadokolka s klasickými zrkadlami na 18-kach, tak vedľa mňa už stojí matná zadokolka na 18-kach s digitálnymi zrkadlami. Práve tie digitálne zrkadlá Hyundai tvrdí, že by mali mať ešte väčší vplyv na spotrebu, ešte lepšie obtekanie vzduchu voči autu s klasickými zrkadlami. No a to je jeden z challengeov, ktorý si dnes vyskúšame. Ale aby toho nebolo málo, nebudeme sa trochariť, tak pridávame ďalšie 2 autá. Čierny zadný náhon s digitálnymi zrkadlami, avšak na 20-palcových kolesách. Toto dnes bude papierovo-čierny Peter s najmenším dojazdom, ale uvidíme, či aj naozaj, alebo nie. No a vedľa je už zástupca 4x4 pohonu, ktorý tiež má čo povedať pri nejakých stúpaniach, kedy sa pohon 4x4 zapína. Uvidíme, čo to povie v reálnych číslach. Bude tá spotreba vyššia, bude to najvyššia zo štvorice, alebo naopak najväčšiu spotrebu bude mať auto na 20-palcových kolesách. Aby tie podmienky boli úplne vyrovnané a identické, tak nás ide 8 ľudí, budeme rovnomerne rozhádzaní po autách. Máme podobne nafúkané pneumatiky, máme podobnú záťaž, ideme v jednom čase z rovnakého miesta. Práve to miesto je firma NISK na Zlatých Pieskoch na Tuhovskej, aj preto je tu ten obrovský hluk pri diaľnici, neviem to žiaľ ovplyvniť. A firma NISK má v portfóliu vozidlá od Hyundaiu, ich flíte, takže dali sme to nejak dokopy a nechám príležitosť aj zástupcom dajú si vyskúšať toto auto a budem sa pýtať na ich názor, či si vedia takéto auto predstaviť. No, kam dnes naše kroky, alebo teda pneumatiky smerujú, tak obligátne Bratislava až Košice. Na otočku a na čas. Košice nie je z náhodou, ale práve preto, že aj v Košiciach má NISK veľmi peknú predajňu, kde nás už čakajú a budeme mať také technické okienko, kde vám chcem trošku viacej a možno odbornejšie priblížiť funkciu Vehicle to Load, ktorú majú na palube všetky tieto autá. Máme tu externý adaptér, máme tu interiérovú zásuvku, budeme si hovoriť, čo to vlastne za funkciu je, ako to funguje, aké typy meničov sa na to používajú. Čiže nie len si uvaríme kávu, možno aj k tomu príde, ale bude toho viacej. Takže Bratislava a Košice, aby ste mali predstavu, čo takýto test obnáša, tak to bolo niekoľko týždňov plánovania. Auto strieborné, toto pri ktorom stojím, je majiteľ, ktorý prišiel deň pred testom až z Košíc, naozaj taká obrovská poklona vďaka, že sa toho zúčastní a tým pádom ideme merať čisto Bratislava Košice, keďže košické auto už zostáva v Košiciach. Naspäť sa budeme vrácať traja, už uvidíme za akých podmienok. Čiže ideme bez nabitia, čo by bez problémov všetky autá mali zvládnuť. Nejaké cikpauzy budú určite, ale to nebude započítané do celkového času. Najbližšie nabíjanie plánujeme na ZC Drive v Košiciach, kde sú 4 ultra výkonné nabíjačky. Dúfam, že im to tam nevypneme. No a ja sa budem hlásiť priebežne z cesty. Ja myslím, že som si na seba ušiel celkom slušný challenge a ja som zvedavý, ako to celé dopadne a hlavne, čo na to poviete vy. Tak poďte spolu s nami na palubu. Kde nič, tu nič, priatelia, sme na Buči a napriek tomu, že sme tu na 4 elektromobiloch, tak nabíjačky sú prázdne. Nie sú pokazané, nebojte sa, ZC Drive má spoľahlivú sieť a všetky autá sa nachádzajú na parkovisku ďalej, aby sme neblokovali nabíjačky, keď ich nepotrebujeme. To je práve ten rozdiel, ktorý po svete elektromobilisti sledujú a čakali na auto, ktoré prejdú Bratislava Košice bez nabitia, no a tie autá sú tu. Hneď všetky 4 v každej konfigurácii. To, že cesta bola pohodlná, komfortná, si pochvalovala všetká posádka, aj ľudia, ktorí majú prvú skúsenosť s Ioniqom a prvýkrát mali možnosť
šoferovať, aerodynamický hluk nulový, hluk od kolies minimálny, naozaj všetok komfort. A bolo to prvé, čo si ľudia na diaľnici nejakým spôsobom teda pochvalovali a povedali, že aha, aké to je tiché. To ja potvrdzujem. No vás už budú zaujímať rozdiely dojazdy, spotreby a teda zostatkové percentá, ako prídeme do Košíc, keďže sme v polčase. Keďže tých hodnôt je niekoľko, ja som si to musel až napísať. Tipnete si, ktoré z aut bolo najúspornejšie? Predpokladaný víťaz, digitálne zrkadlá, 18-palcové kolesa a zadný náhon. Zvládol to so spotrebou 17,9 a batérií mu zostalo 61%. Druhé a tretie miesto sú prakticky vyrovnané. Bol to červený Ioniq so zadným náhonom a zároveň, pozor, 4x4. To je pre mňa také prekvapenie dňa, že tá štvorkolka si nevypýtala viacej, dokonca v rámci nejakej štatistickej odchýlky a merania, keďže sme mali aj obiehania, predbiehania, tak mali ešte o 0,2 menej spotrebu. Čiže spotreby týchto aut 18,6 a 18,8. No a najmenej efektívny sa ukázal Ioniq čierny, ktorý je ako jediný na väčších 20-palcových kolesách. A skutočne tuto vidieť, tá fyzika funguje, odpory, šírka pneumatiky spraví svoje. Napriek tomu, že má digitálne zrkadlá, napriek tomu, že má zadný náhon, tak jeho spotreba sa ustálila na 19,7, čo bolo v podstate o 1,5 kWh, možno že aj viacej ako najúspornejšia verzia. Baterky mu pritom zostalo 56% batérie. A vďaka tomu, že sme stále nad polovicou a máme diaľničnú časť cesty za sebou, tak úplne bez problémov si trúfame dôjsť až do Košíc, kde budeme najbližšie nabíjať na ZC Drive v obchodnom centre. Posledná technická drobnosť, aby sa niekto neobúval do pneumatiky alebo do tlakov, tak spomínal som, že všetky auta sú na fabrických letných pneumatikách, čiže eliminovali sme akúkoľvek možnosť rozdielov v tomto, keďže pneumatika samotná vám vie spraviť veľa. A takisto tlak sme skontrolovali vo všetkých autách a je natlakované niekde medzi prázdnym a plným autom, tak aby to bolo optimálne. No a ako sa s Ioniqom 6 jazdí obchodným zástupcom, reprezentantom a tým pozíciám na vedúcich postoch, napríklad vo firme Naj. Jaro, čo hovoríš na auto? No ja si myslím, že to je úplne super vec. Absolvoval som prvých 180 km súvislých a je to taká obývačka. Proste akože jazdí sa na to úplne, že super. Veľmi pokojná jazda, veľmi stabilná a ja môžem len doporučiť. Keď to porovnáš so vašimi, lebo vy máte vo vašom portfóliu Hyundai spaľovacie, asi dieselové predpokladám, ako by si možno zhodnotil ten rok, ktorý za posledných 5-10 rokov Hyundai spravil? Ja viem, že je to úplne iný pohon, ale celkovo aj ten interiér, aj to spracovanie, myslím si, že tam je dosť značný progres. Určite áno, ako vidno to na jednak tých použitých materiáloch, jednak na tom celom infotainmente a vlastne všetkom, čo s tým súvisí, takže za mňa naozaj akože palec hore a teším sa na ďalšie kilometre. Tak ste to počuli, to bola prvá skúsenosť s človekom, ktorý v Ioniqu 6 doposiaľ nesedel a takto ho zhodnotil, čiže tie pozitívne hodnotenia, tie superlatívy, ktoré sa používajú v prípade aut ako je Ioniq 6, nie sú bez nejakých podkladov, ale sú to relevantné údaje, relevantné hodnotenia. No, sledujte nás aj ďalej, my už ideme do Košíc. Tak milí diváci, my sme dorazili úspešne do Košíc. Bez nabitia, bez stresov, bez problémov a za mnou vidíte, že sú tu nielen všetky naše 4 Ioniqy, ale sme tu pred chvíľkou tu bol aj starý Ioniq taxikársky, parkuje tu ešte jeden miestny Ioniq 6, čiže toľko Ioniqov 6 som teda na kope ešte nevidel a môžem povedať asi smelo, že je tu asi väčšina predaných a doručených slovenských kusov. No vás budú zaujímať tie dojazdy, spotreby a zostatky percent, a teda ktoré auto z týchto aut je najúspornejšie a naopak ktoré je možno najžravšie. Takže berme do úvahy naše 4 auta, s ktorými sme prišli. Priebežné hodnotenie Bucci nám už dalo predstavu, ako to asi bude vyzerať a ja môžem skonštatovať, že aj tá ostatná trasa mimo diaľnice tieto čísla potvrdila. Najúspornejšie Ioniq, najúspornejšia konfigurácia a prvé miesto obsadzuje strieborný domáci košický Ioniq, ktorý tu už zostáva, nepôjde s nami do Bratislavy. Tento zvládol so spotrebou 15,5 kWh na 100 a v batérii mu zostalo po zaparkovaní ešte celých 20% batérie. Čiže ešte celkom slušná porcia kilometrov. Druhé miesto vybojoval náš importérský červený Ioniq 6 so zadným náhonom a klasickými zrkadlami. Opäť to bolo blízko verzie 4x4, ale červený, tým pádom
16,4 a spotreba batérií 16%. Čiže skoro 16 na 16, 16,5 spotreba. No tretie miesto tesne verzia 4x4, takisto ako na diaľnici je rovnaký ten pokračovanie toho trendu tej spotreby a možno zapájanie pohonu 4x4 sa prejavilo aj teraz. 16,5 a prišiel s 13%. Čiže pri takmer identickej spotrebe išiel asi menej efektívne, viackrát pridával, mali sme tam rôzne predbiehania a má o 3% menej ako červený Ioniq, čiže tam sa trošičku tie nožnice otvorili, no a tak ako sme predpokladali, najkrajší Ioniq 6 čierny kvôli kolesám, pretože vyzerá výborne a prišiel do cieľa so 17,1 spotrebou a dostatkom 12%. Odhad v Bratislave ešte pri vyštartovaní bol, že toto auto príde asi s 10%, aj majiteľ, aj my sme tak nejak počítali, kalkulovali, auto vyhlasovalo nám, že prídeme s 15, prišli sme so 16 a toto auto teda zvládlo s 12%. Niečo zhaslo. Všetko zhaslo. Stalo sa, čo sa stať nemuselo. Vyplo nás, shodili sme istič, máme tu blackout. Celková rezervovaná kapacita a veľkosť ističa, ktorý bol na tieto ultrarýchle nabíjačky vymedzený, nezvládol nápor 4 800V smedných vyprasených aut, ktoré išli proste plným výkonom. Dostali sme sa na nejakých 35-40%, na niektorom aute do 45% a ten nabíjací výkon naozaj celý čas rástol. Chvíľu to vydržalo, dostali sme sa cez 200 kW v podstate na obidvoch 350 kW stojanoch a na 175 na tých druhých nepárnych. No, teraz čakáme, že čo bude, ale žiaľ aj toto ukazuje, že elektromobilita žiaľ bude musieť byť posilňovaná, aj tie ističe a iné veci, pretože to, čo pred 2 rokmi stačilo, pred 2 rokmi začali tieto auta prichádzať, tak to dnes sa ukazuje, že nestačí. Takže uvidíme, na cestu späť nám to nestačí, takže ak by to tu malo byť nadlho, tak ideme hľadať nejaké menej výkonné nabíjacie stanice a potom dobijeme cestou späť. Uvidíme. Prešlo len čosi viac ako 10 minút a všetky stojany opäť svietia a fungujú. Ako vidíte, už tu chýba jedno auto. Tomuto Ioniqu stačilo, keďže ostáva v Košiciach, stačili tie percentá, ktoré stihol dobiť. Odparkoval sa vedľa, aby nám opäť nehrozil ten blackout. Na pochvalu zo C-Drive musím povedať, že keď som zatelefonoval, vedeli, že chystáme zaťažkávací test tohto miesta a zatelefonoval som, že teda vyplo istič, do 10 minút istič bol nahodený, ďalšie 2 minútky, kým sa reštartovali celé stojany a nabehli, takže už naspäť nabíjame všetky 3 Ioniqy, ktoré sa budú vrácať ešte dnes do Bratislavy. Ideme však iba do 80% a premiestnime sa do firmy NASK, kde teda budeme mať ešte program a si vyskúšame test, zaťažkávací test a dozvieme sa možno niektoré nové informácie o funkcii V2L. Čiže dobijeme do 80 grafy, ak nejaké budú, ak sa podarí, tak vám priložím neskôr. No a toľko asi z Košického obchodného centra. Funkcia V2L je veľmi obľúbenou funkciou majiteľov všetkých Ioniqov. Začalo to už pri Ioniqu 5, Ioniqu 6, vďaka adaptéru a interiérovej 230V zástrčke. Viete napojiť čokoľvek. Môžeme si tu variť kávu. YouTube kanál, tento už poznám, to už som niekde videl. Dnes tu máme teplo, dáme si zohrievať konvicu. Každé auto 3,5 kW k dispozícii. Toto už väčšina z vás pozná, však to nie je iba o tom, že niečo zapojíme a proste užívame, ugrillujeme si, ale ideme ďalej. A keďže toto video vzniklo aj v spolupráci s NASK, tak prichádzame s trochu hĺbšou technickou tematikou. Jaro, prosím ťa, ako to je s tým V2L? Aké typy meničov sa tam používajú? Pretože hovorí sa, že čistý sinus, nie čistý sinus a tak ďalej. Čo to vlastne znamená? Takže funkcionalita V2L, to znamená Vehicle to Load, je záležitosť, ktorá nám teda umožňuje z týchto elektromobilov napájať domáce spotrebiče, ale je pravda, že tam nejde úplne čistý sinusový signál. Vysvetlím kvôli čomu. V podstate je to z takých dvoch dôvodov. Prvým je záležitosť invertora. Invertor je vlastne zariadenie, ktoré mení jednosmerný prúd, ktorý sa ukladá v batériách na striedavý kvôli tomu, aby sa mohli napájať vlastne zariadenia. S tým, že väčšina zariadení bez problémov zvláda aj tento nie je úplne čistý sinusový signál
Ale je pravda, že proste niektoré citlivejšie zariadenia, ako napríklad meracie prístroje, alebo respektíve elektronika, ktorá má citlivé mikroprocesory, by mohla s tým trošku mať problém. Toto by sa dalo potom vyriešiť tým, že by sa mohla teda k tomuto pripojiť ešte nejaká ďalšia záležitosť v zmysle zložitejšieho invertora alebo nejakého externého zariadenia, ktoré by ale samozrejme predražovalo celú túto záležitosť. Čiže myslím si, že aj kvôli tomuto výrobcovia to proste riešia takýmto spôsobom práve preto, aby proste jednak šetrili náklady a zároveň sú si vedomi, že to bude bohate stačiť. Myslíš si, že z nejakého dlhodobého hľadiska, ak by tam niekto chcel napájať vyslovene tie citlivé spotrebiče, môže to uškodiť tomu spotrebiču, aby sme možno varovali ľudí, aby vyslovene nevyhľadávali také situácie? Určite treba dávať dôraz na to, aby si každý prečítal návod na použitie spotrebičov, kde tam jasne bude mať všetky inštrukcie a pokiaľ tam je vyložené uvedené, že by sa to nemalo pripájať, tak by sa to nemalo pripájať. Mali by sme tie návody dodržiavať, ale pri drvivej väčšine bežných spotrebičov, domácich spotrebičov by to malo byť úplne v pohode. Potvrdilo sa nám to tu, ja ti ďakujem za toto technické okienko a pozývam ťa na kávu a čaj a dobrú videorecenziu Ioniqu 6. Želám vám všetkým pekné, dobré, nové ráno. Ja už som včera nemal síl, keď som prišiel neskoro večer domov po zhruba 15 hodinách natáčania, robiť nejaké vyhodnotenie a ani by to nebolo celkom OK. Musel som si tie čísla dať na papier, nejak zoradiť a to je vlastne aj odpoveď mnohých z vás, ktorí sa pýtate, že ako dlho trvá natáčanie alebo strih videa, tak samotný včerajší deň, teda cesta od stretnutia Košice, natáčanie, cesta späť, domov som prišiel asi po 15 hodinách, čiže len pre takú predstavu, že je to celkom riadna výzva spraviť takéto video. Dnes je však nový deň, opäť máme slnečno a ešte popri záberoch, ktoré idem spraviť s dronom, vám chcem povedať o tom pár slov. Kým sa dostaneme, budem vás ešte napínať chvíľku k tým rozdielom, k tým číslam, tak je dôležité povedať si, ako funguje verzia so zadným náhonom a 168 kW. Pretože tým, že toto auto je primárne na dlhé cesty a mnohí ho s tým cieľom aj vyhľadávate a kupujete, tak sa možno obávate, či ten zadný náhon s takýmto výkonom bude stačiť a ako auto jazdí. No tak počuli sme už v tom krátkom vstupe pána Znaj, že to auto je absolútna obývačka, že to je super. To zopakoval moje slova z môjho testu a potvrdil mi to. Potvrdil to jeho kolega, ktorý išiel s nami cestou späť, keďže tam už sme sa viacerí potom po ceste rozdelili, takže späť sme išli 4. No a ja z môjho hľadiska šoférskeho a z toho porovnania s verziou 4x4 môžem dodať, že takéto auto vám absolútne postačuje aj na trasy Bratislava-Košice. A postačuje vám aj na takéto trasy, ak nie ste predpisový vodič a radi proste, povedzme, večer idete svížnejšie. Aj my sme išli cestou domov trošku svížnejšie, už len aj od Trnavy večer môžete ísť 130, nie 110, čiže ono to všetko sa dá trošičku rýchlejšie absolvovať, už sme nenatáčali. A tým pádom naozaj nie sú problémom absolútne ani rýchlosti nad 130 km za hodinu.
Za všetko hovorí maximálka, myslím, že 185 v prípade zadného náhonu a ja nebudem definovať rýchlosti, ktoré sme skúšali, ale môžem povedať, že auto ochotne zrýchluje aj pri rýchlostiach 120, 130, ak potrebujete niečo predbehnúť. Čiže áno, nie je to ten lámač väzov ako verzia 4x4, ktorá vás proste zarazí a opre v momente do sedadla. Vďaka zadnému náhonu a nižšiemu výkonu je ten nábeh taký plynulý, ale z mojich recenzií aj iných aut viete, že ja toto celkom preferujem, respektíve nepotrebujem sa naháňať za tým výkonom. Čiže ak nie ste ochotní alebo nemôžete si dovoliť verziu 4x4 a koketujete s tým zadným náhonom a veľkou batériou, tak smelo choďte do toho, Ioniq vás rozhodne nesklame a na bežnej jazdenie je to úplne super. Ono pri tých číslach si nakoniec ukážeme, že v istej konfigurácii aj po celej tej trase to dáva proste jednoducho zmysel. Na druhú stranu musím veľmi uznať a skláňam poklonu pred tým, ako Hyundai nastavil ten pohon v aute 4x4, keďže tie spotreby sú takmer identické, alebo teda je ten rozdiel v rámci nejakých štatistických odchyliek proste úplne maličký. Ak na to zase máte, môžete si to dovoliť a chcete ten veľký výkon kvôli akceleráciám, tak štvorkolka bude ešte lepšia voľba. Práve preto, že vás s tou spotrebou proste nejakým spôsobom nesklame. Ja to trošku prirovnám k úplne inému autu. Ja som mal nedávno Toyota BZ4X, úplne iný svet, úplne všetko iné. Ale to je auto, ktoré má pohon 4x4 a žiaľ ho vôbec nevie vypínať. A tým pádom tam je strašne šialená tá spotreba aj pri pomalých mestských jazdách, lebo jednoducho stále to išlo na 4x4. Tuto ten Hyundai si to počas cesty takmer nezapínal v prípade Luboša, ktorý išiel s tou štvorkolkou. Čiže je to veľmi, veľmi dobre naladené. Na pohodlie a na jazdné vlastnosti ten zadný pohon nemá žiadny vplyv a skutočne to môže byť veľmi zaujímavá voľba. No a aby to nebolo úplne iba o tých pozitívach, tak jedno negatívum, čo sa týka šoférskej vlastnosti, a opäť sa budem opakovať, viete, že ja som dosť náročný na svetla, vždy rád porovnávam svetla a žiaľ teda ani tieto Matrixové svetla, ktoré sme mimochodom mali všetky 4 auta, nedosahujú úrovne, aké by som si predstavoval, hlavne v tom základnom stave, keď Matrixy nemáte zapnuté napríklad na diaľnici, aby ste neoslepovali, tak ten svetelný kúžel, alebo ten svetelný dosvit, tá celá vysvietená plocha mi príde slabo osvietená subjektívne a naozaj krátka. Máme tu výškové nastaviteľné svetla automaticky, podľa teda nivelácie, podľa zaťaženia vozidla, ale skutočne svetelná technika predných svetiel a ako aj tá Matrixová funkcia, ktorá však dokáže mnohé zachrániť, OK, ale teda je to taký basic. Tak tu ešte Korejci majú čo doháňať, nie som jediný, kto to tvrdí a tým pádom napríklad, ak jazdíte veľa v noci, alebo sa proste presúvate iba v noci, tak na tej diaľnici to možno nemusí byť taký problém, ak poznáte povedzme trasu, aj keď to auto vám nedosvieti veľmi ďaleko, tak na nejakých neosvetlených cestách by som trošičku možno, že váhal, aj keď tie plusy tohto auta sú samozrejme tak zásadné a výrazné, že asi by to prevážili, ale je to taký, z môjho pohľadu a z pohľadu mojich nárokov, skúseností je to asi najslabší bod na tomto aute. Ale už som načrtol, že tých plusov má toto auto neskutočne veľa a samotná funkcia V2L spolu s tým super rýchlym a spoľahlivo rýchlym nabíjaním, to sú veci, ktoré pri dlhých trasách oceňujete. Navyše, v takejto červenej kombinácii, možno s týmito menšími kolesami mne neprekážajú až tak dizajnom, verím, že niektorí sa budú pre tie 20-ky rozhodovať. Je to auto naozaj pekné a subjektívne sa mi páči asi viacej ako Ioniq 5, práve možno kvôli tej plynulejšej línii, kvôli tomu tvaru. A celkovo proste na mňa spravil veľmi silný dojem. Aktuálne toto považujem za najlepší Hyundai na trhu. No a poďme na tú tabuľku a čísla. Najpodstatnejšie ešte jedna drobnosť k tomu výkonu, predsa len aj toto auto si vie trošku podhodiť zadkom, či už v normálnom alebo športovom režime, proste keď idete vybrať ostrú zákrutu, pridáte, tak si ho vie podhodiť a ESPčko zasiahne v pravú chvíľu, čiže nemôžem povedať vôbec ani krivé slovo, že by aj toto základnejšie auto s týmto základnejším výkonom nebolo zábavné, presne naopak. No a poďme k tým číslam, čiže tak ako to už odznievalo postupne, tak ja to teraz dávam aj do tabuľky, ktorú už budete najsledujúce minúty vidieť. Potvrdilo sa, že najúspornejšia konfigurácia, najúspornejší Ioniq 6 je v konfigurácii veľké auto, 18-palcové kolesa, zadný náhon a digitálne spätné zrkadlá. Ja sám som tomu celkom neveril. Ja som si myslel, že tie zrkadlá budú na úrovni nejakej štatistickej odchýlky, ale
Potvrdilo sa, že nie, potvrdilo sa, že tam rozdiel jednoducho je. Ten rozdiel je zhruba v nejakom priemere do 1 kWh, čo je skutočne dosť. Kým prvý úsek po Butču, ten rozdiel voči červenému a striebornému autu bolo viac, bolo 1,3 kWh. Tam som to pripisoval mierne tomu, že chvíľu išlo toto auto ako posledné, zostalo zaseknuté medzi kamionmi na nejakú minútku, dve, následne teda išlo pomalšie, potom muselo zrýchliť, takže tam nejaké desatiny mohla rozhádzať aj takáto situácia, potom sme sa prestriedávali, ale ako náhle sa tá spotreba, ten rozdiel v podstate ustálil cestou do Košic, kde už tých diaľnic takmer nebolo, bol v podstate zazvolený už len kúsok, tak do Košíc celkovo s tou spotrebou prišiel strieborný Ioniq s najlepším výsledkom 15,5 a červený a štvorkolka mali 16,4 a 16,5, čiže fakt 1 kWh alebo do 1 kWh rozdiel. Skláňam obrovskú technickú poklonu inžinierom a teda celému aerodynamickému tímu. Ja som aerodynamiku, to ako sa vypočítava ten odpor vzduchu, prečo to nie je iba o tom čísle CX, ale že tam násobí celková plocha, tomu som sa venoval hneď na úvode toho hodinového testu. Čiže ak vás to zaujíma, nevideli ste ho, tak si to prosím pustite, pretože nezachytil som, že by to niekto iný ešte vysvetľoval, tam som to s Dávidom z Autožurnálu rozoberal dosť podrobne, on to celé pekne vysvetlil. Takže ten odpor vzduchu nie je len o tej celkovej časti čelnej plochy, ale zjavne tie zrkadlá fakt spravia svoje. 1 kWh hovorí za všetko v rovnakých podmienkach, na rovnakých pneumatikách a tak ďalej a tak ďalej. Potešujúce je, že ak ste konzervatívnejší človek ako ja a zvolili by ste klasické spätné zrkadlá, teda, tak je to stále druhé najúspornejšie auto, aj keď naozaj sa tam bije o to druhé miesto. A tá spotreba celková 16,4 pri príjazde do Košíc ukazuje, ako fantasticky dobre a efektívne narába toto auto so svojou energiou. 16,4, mnohé iné väčšie, ťažšie SUVčka nemajú ani v meste pri nejakej ekonomickej premávke, alebo sa majú problém na toto číslo dostať a nie ešte pri zohľadnení 200 km úseku 130 po diaľnici, takže wow. No a najpríjemnejšie prekvapenie je naozaj tá štvorkolka. Ja som čakal, že tam bude zásadný rozdiel a že štvorkolka sa bude približovať dvojkolke s 20-palcovými kolesami, pretože ten predný náhon si tam vozíte, sú tam nejaké odpory, sú tam navyše proste tie zapájania toho motora aspoň do kopca. A napriek tomu, že posádku štvorkolky netvorila nejaká eko posádka, ktorá by len hladkala ten akcelerátor, ale občas sme mali v rámci predbiehania, obiehania, natáčania problém ich dobehnúť a držali poctivé tempo povolené, tak naozaj so všetkou cťou rozdiel 1/10 na konci a v podstate 0,2 v prospech štvorkolky po Butču absolútne ukazujú, že to je neopodstatnená obava a kritika. A ak teda potrebujete štvorkolku alebo chcete ten plný výkon a báli ste sa, že to bude viacej žrať, vôbec nie, ruším tento hoax. A kľudne, ak na to máte a môžete si to dovoliť, tak si zoberte pohon 4x4, pretože sa ukázalo, že na tej spotrebe je to absolútne, poviem, že identické, pretože sú tam nejaké štatistické chyby, stačí vám jedna väčšia rekuperácia, už vám to desatinku spraví. Takže dá sa povedať, že de facto rovnaké. Ak to bereme presne podľa tohto poradia, tak je to tretie auto, ale wow, opäť veľké wow. No a 20-palcové kolesa so spotrebou 17,1 v cieli v Butči a s najmenším počtom percent, ktoré teda malo z ostatku batérií. Na druhú stranu, tam som čakal možno ten rozdiel, že bude menší, že to auto sa nebude tak odchylovať od tých ostatných, ale rozdiel šírky pneumatiky 2,25 pri 18 a 2,45 pri 20-palcových sa ukázal ako, no nepoviem, že problém, povieme to, že fyzický jav, ale jednoducho plocha, ktorú proste máte tam do trení navyše, plocha, ktorá je širšia, ktorá na druhú stranu lepšie sedí, lepšie možno brzdí a tak ďalej, správa sa, tak si vypýta svoje. Áno, aj hodnota 17,1 na to, že to bola polovica z toho diaľnica 130, tak je číslo, ktoré je fantastické. To nemôže nikto absolútne spochybniť. Ale 17,1 versus 15,5, ktoré mala teda najúspornejšia verzia v Košiciach, tak je to 1,5 kWh rozdielu a to už je číslo, ktoré sa možno niektorým fakt bude počítať. A v reči z ostatkových percent najúspornejšie auto dá v Košiciach 20%, ostatný štvorkolka 13-14, im sa mierne
vďaka tým zrýchleným natáčaniam ubudli rýchlejšie percentá, aj keď spotreba stúpla iba o desatinku. Červený mal 16, no a teda 20-palcový 12%. Za mňa osobne je najväčší úspech to, že tým pádom, ešte kto vie, aké by to bolo, keby sme mali štvorkolku na 20-palcových kolesách, ale ak ideme matematikou, že štvorkolka, dvojkolka na rovnaká spotreba, tak by to bolo asi aj tu. Čiže za mňa obrovský úspech, obrovská akože fakt poklona do celého Hyundaiu, pretože je na trhu, ja neviem, 3 autá alebo koľko, ktoré sú schopné prejsť z Bratislavy do Košíc bez nabíjania. V cieli mať ešte 12% a ja tvrdím, že ak by sme identickú trasu išli aj v zime, nie pri minus 25, ale pri tej našej bratislavskej minus 2, minus 3, minus 5, tak s odretými ušami by to zvládlo auto na 20-palcových kolesách možno aj v zime. A nepochybujem, že ten najúspornejší Ioniq, ktorý mal celých 20%, by to zvládol určite aj v zime a nešiel by až na nulu, keďže Korejci majú veľmi účinné tepelné čerpadlá, nie ako napríklad Volkswagen Group, kde teda to kritizujem, takže wow. A dával som aj takú jednu storku, jeden príbeh na sociálne siete počas cestovania, keď sme stáli na Bučči, obidve nabíjačky voľné, my sme stáli vedľa a nazval som to, že škandál, že to už nikto nič negarantuje, že keď ideme 4 elektromily do Košíc, ani jeden nepotrebuje nabíjať. No. Stáli sme dokopy, myslím, dvakrát, pretože ľudia chceli mať kávu, chceli sa natiahnuť, chceli ísť na vecko, takže opäť aj tentokrát to, čo ja opakujem stále, že pri normálnom jazdení stojíte skôr vy, ako to potrebuje auto a reálne vás to auto pri tomto štýle používania neobmedzuje. Ak ste obchodný zástupca a utekáte do tých Košíc, tak dobre, tak to dáte proste bez prestávky, možno budete preskakovať na mieste a prvé budete letieť na vecko, ešte ani nezastavíte, ale dáte to bez prestávky a myslím si, že tým je povedané k tomu dojazdu všetko a že Hyundai dokázal, že ten najväčší mýtus tej mantry, že Bratislava Košice potrebujem bez nabitia, tak bol proste zborený. A ukazuje sa, že už dnešná generácia aut, a napriek tomu, že tá batéria je 77 kWh netto, okolo 74 je na vyjazdenie, čiže nie je nejaká extra veľká, ako má Tesla S-ko, alebo proste najväčšie SUVčka, ktoré by to dali možno tiež, ale tie majú proste nad 100 kWh, čiže pri zachovanej hmotnosti, veľkosti batérie, v rámci triedy aj zaujímavej ceny. No ja myslím, že máme dosť jasného víťaza z aktuálneho portfólia sedanov a aut v tejto cenovke kategórii, pretože s pridanou funkciou najrýchlejšieho nabíjania, funkcie V2L, pridaného komfortu, interval je dvojročný na servis, čiže ani tam nejakou formou to nebude z vás ťahať peniaze. Má to svoje muchy, tak ako každé auto, možno infotainment nie každému sadne, možno nie každému sadne tento dotykový ovládač na klímu, ale ja tvrdím a opakujem, že Ioniq 6 je aktuálne najlepší Hyundai a osobne by som rozmýšľal, či by mi vadil ten menší kufor z pohľadu rodinného auta, alebo by ma presvedčili tieto parametre. Čiže ak jazdíte veľa, ja myslím, že mám pre vás dosť jasnú odpoveď z aktuálnych aut na trhu. No a úplne najlepšie na tom, nebudem publikovať, kto akými rýchlostiami išiel späť, poviem na rovinu, že sme sa večer už ponáhľali viacej a spotreba ani jedného auta pri tej ustalenej a povolenej rýchlosti ani na tej diaľnici, ani v mixe neprekročila 20 kWh, čo je fantastická hodnota, proste to je veľký psychologický efekt. A nad 20 kWh na 100 vám to ide pri rýchlostiach, ktoré sú nad maximálnu povolenú rýchlosť, ale ani tam nie nejak rapidne a zásadne, kde to proste postupne a v podstate nad 23, na 23,5 sme nemali a nemala to ani posádka, ktorá išla na nemeckej diaľnici dosť rýchlo. Čiže tá spotreba nie je efektívna iba do 100, do 130, ale ak máte podmienky, povolenú rýchlosť na úseku diaľnice, tak môžete ísť aj rýchlejšie a Ioniq aj tak prejde obrovskú porciu kilometrov. Myslím, že s týmto hodnotením môžeme uzavrieť dnešné video. Ja do Hyundaiu gratulujem a tlieskam. Toto auto ma spolu s ID.Buzzom tento rok naozaj oslovilo najviac a čím viackrát si sadám za rôzne verzie, čím viackrát ho môžem šoferovať, tak sa mi potvrdzuje, že moje prvé dojmy z toho neboli len akýmsi nadšením prvoplánovým, ale že to auto je skutočne výnimočným elektromobilom. A to, ako to Hyundai dokázal zabaliť, sfunkčniť, ako dal na výber digitálne zrkadlá obyčajné, ako to dokázal skombinovať, že si môžete vybrať pri určitej výbave, ktoré kolesa chcete bez doplatku,
máte proste, viete sa navoliť. Máme tu čierny interiér, toto auto bolo jediné s tmavým interiérom, ostatné mali svetlé. Čierny interiér mal úspech aj u ľudí, ktorí majú svetlý, povedali niektorí, že ten čierny má čosi do seba. Ja by som si tu bral takúto konfiguráciu s čiernym interiérom a asi aj stačí. Čo si myslíte o Ioniqu 6? Čo hovoríte na tieto čísla a spotreby? Ako hodnotíte moju snahu priniesť vám štvortest, ktorý verím, že ešte v Európe nikto takouto formou nespravil. Ak áno, dajte mi vedieť, že nie som prvý, ale zatiaľ som nič podobné nenašiel a verím, že som vám pomohol sa rozhodnúť, vybrať vám tú správnu konfiguráciu, ak ste záujemca kupca o Ioniq 6. A budem rád, ak video lajknete, ak si zapnete odber a ak sa zapojíte do diskusie, kde môže táto naša debata pokračovať. Ďakujem za zhliadnutie, poďte na sociálne siete Facebook, Instagram, kde práve zavesím vždy to, čo kuchtím a mohli ste tam sledovať aj príbehy z tejto cesty a byť tak trochu s nami na palube. Ahojte.